Kultúrny deň nabitý mnohými súťažami a vystúpeniami. Takýto deň mali v sobotu v Rosine, na ktorom si návštevníci mohli aj poriadne zamaškrtiť. Dnes sa tu koná tradičná súťaž vo varení gulašu. Je to už 5. ročník. Je to spojené so súťažou hasickou s názvom Memoriál Karola Škvarnu. Takisto 5. ročník. No a konkrétne o tomto gulaši je to vlastne zmes rôznych súťažných družstiev, ale väčšinou sú to rodáci tu z našej obce. A celé je to v takom duchu, aby sa ľudia zblížili, porozprávali a spoznali. Jozef Škvarna je synom Karola Škvarnu, po ktorom je memoriál v Rosine pomenovaný. Ten teda odštartovali hasičské súťaže a varenie gulášu, ktoré sa konali v doobedných hodinách. Výherný recept je úplne jednoduchý. Treba do toho dať hlavne veľa dobrej nálady a potom nejakú tú kuchárskú zručnosť. Ale v podstate vyhrá každé to jedno družstvo, ktoré sa tu zúčastní, lebo tie pocity a to, čo tu získajú, tak to nenájdete nikde inde. Systém hodnotenia sme vymysleli úplne jednoduchý. Vylosovali sme troch hlavných porodcov z radov súťažiacich, takže budú hodnotiť sami seba, ale nebudú vedieť, že koho gulaš hodnotia. Podujatie pokračovalo po obede bohatým kultúrnym programom. Rosinu a jej široké okolie lákali známe kapely a atrakcie, ktoré boli v areáli futbalového klubu pripravené. Začíname pre seniorov, takže bude tu nejaká ľudová hudba a potom to bude už gradovať až cez nejakých raperov, nejaké modernejšie kapely. A ukončíme to potom skupinou Hex, ktorá okolo polnoci bude a bude to do neskorých nočných hodín. Vzhľadom na to, že máme super počasie, čo nebýva zvykom, každý ročník nám prší buď do obeda alebo po obede, tak teraz je počasie úplne fantastické, ľudia sa zbierajú a verím tomu, že od tej 14. hodiny sa to tu začne ozaj plniť. A večer nedokážem odhadnúť, ale minulé ročníky vždycky plno.